Dobrý deň, moje meno je Michelle a srdečne vás tady vítam v nákupnej galérii Myslbek. Na našej krásnej modelke si dneska ukážeme, ako sa starať o pleť v zimnom období. Pripravila som si pre vás produkty z DM Drogerii. Vlastne sú to hlavne produkty, ktoré budeme v zimnom období potrebovať a ktoré sa o našu pleť budú starať. Tak, aby nám všetko išlo veľmi príjemne, tak si na začiatok dáme kávičku, nech sa páči. O pleť sa treba v zime veľmi dôkladne starať, keďže chladné počasie veľmi pokožku vysušuje. Krémy sú hutnejšie, to znamená, že pokožku hlbšie vyživia a pleť nebude tým pádom suchá, nebude mať šupinky alebo nebude dehydrovaná. V prvom kroku si ukážeme, jak správne odlíčiť a v druhom kroku som si pre vás prichystala, ako sa starať o pokožku počas dňa, počas noci, tak rovnako aj o partie očné. Balzám na perie je veľmi dôležitý a rovnako aj starostlivosť o ruky a ako o telo. Teraz si ukážeme, jak sa správne odlíčiť tzv. Pleťovým mliekom. Stačí naozaj troška, otvorí nám pory a z hĺbky nám ju prečistí. Pri odličovaní pleťovým mliekom stačia naozaj jemné kruživé pohyby od stredu do vonka. Tento krok veľa ľudí vlastne podceňuje, čo je veľmi škoda a je to veľmi dôležité, aby naša pleť bola krásna a žiarivá. Takže po aplikácii pleťového mlieka prejdeme na druhý krok, takže pleťovú vodu, ktorá nám vlastne pory na pokožke pekne zavrie a tým sa tam nedostanú žiadne nečistoty. Znova aplikujem od stredu pleti do vonka. Nakoniec pri odličovaní použijeme špeciálnu starostlivosť o očné partie. To je veľmi dôležité, keďže naša pokožka je v okolí očí rozdielna. Vybrala som pre vás vodeodolný odličovač očí, ktorý vlastne je hneď dvojfázový, stačí iba zatrepať, otvoriť a pekne aplikovať na vatu. Vatový tampónik stačí iba jemne priložiť k očiam a jemne sťahovať. Na záver, ak sme perfektne vyčistili našu pleť, tak veľmi dôležitá je hydratácia. Hlavne v zime treba o to veľmi dobre dbať. Ja som vybrala krém, ktorý je špeciálne na veľmi suchú pokožku, tým, že hydratuje našu pleť a dodáva jej dostatok živín. Krém nanesieme kruživými pohybmi na pleť. Starostlivosť o pleť máme denný krém a nočný krém. Samozrejme pri zrelšej pleti treba na to pozerať, aby bol krém už s spevňujúcim kozeínom a spevňujúcimi látkami. V zime je veľmi dôležité dbať o naše rty. Vybrala som s bambuckým maslom, ktoré naše pery vyživí a ochráni pred zimným prostredím. Pokožka okolo našich očí je v porovnaní s našou pleťou tenšia. Preto odporúčam očný krém. Vybrala som pre zrelšiu pleť. Samozrejme do 25-ky stačí pre mladú. Očný krém stačí aplikovať veľmi jemne, takým vklepávaním. Na záver starostlivosť o ruky. Vybrala som špeciálny olejček, ktoré v zime sú veľmi vďačné. Potom starostlivosť o okolie kožičky. A ručný krém. Aplikujeme krém. Ukázali sme si, ako sa správne starať o pleť v zime. Dúfam, že som vám nejak pomohla a ja sa na vás teším v ďalšom dieli, kde si ukážeme, ako sa naličiť na večierky.